som hovorila predtým, toto je part 2 a toto je tu iba nalepené, hej. A ináč je to všetko pôvodné. A presúvame sa do poslednej časti, to je táto. Ale ešte predtým, viete čo je najlepšie? Tu niekto takto vojde, pozrie sa pred seba. Kuchyňa, pozrie sa takto. Obývačka. Pozrie sa takto. Kúpeľka. Rodičovská izba. Moja izba. A my ideme presne rovno takhle. Jo, trošku benec. Tak to vypadá moje svetlo. Do takéhoto tvaru. To vypadá moja skriňa ja o 8 ráno. A to už. Ja už tu mám aj veci naukladané. Tak som mohla ukázať v predchádzajúcich videách. Takže tak. Tu mám nič není. Na takto písací stôl, však to už všetko to poznáte. Ale nepoznáte môj kruh. Takže počkajte chvíľku, ja vidím hore. Máme koncovku. Sa opujem, ty vole, lebo si ma na nohy. Trošku. Som ešte v pyžame, ty vole. Takže máme tu koncovku. Ja si to sem zapojím. A dajte mi chvíľku čas, hej. Takže takto to vypadá, je to zapojené tam hore. Máme tu toľko niekoľko funkcií, takže najprv si to zapneme, už to svieti. Tam je minus, môžeme si tam nastavovať svetlo, či to bude silnejšie alebo slabšie. Mám to na slabo. Teraz mám najsilnejšie. To svieti veľmi moc. A ešte si tu môžem meniť farbu. Na takúto oranžovú, takto bielkastú, takú špinavú bielu, takúto slabúnko modrú a to je všetko. Takže nice. Takže máme to v tom stojančeku. A to keď takto do zrkadla. Tak to tu vypadáte. Ja som s týmto spokojná. A snad s tým aj videjka budú dobré, no. Tak uvidíme, čo z toho bude. Už som jedno videjko natočila.